To izraelskému stredopič. Potrebuje tú emóciu, doma je o mnoho silnejší. Divákom sa Blackman po Toličovej prihrávke. Pichnutý na strane prvých, koľko máme, 20 minút. So šťastím získal Gromiko na zemi proti Toličovi. Tovaný asistent a ten máva až teraz po páde Ofriho Arada. Z nášho pohľadu je to 4 či 5 spoluhráčov, čistý zákrok. Prišiel od Gurama Kašiu, v súboji hráčov, čistý zákrok Krúza. Arad prenáša hru na Luisa Matu. Stále Slovan, Tolič. Neuvoľnil sa cez Ofriho Arada. Pasovačka medzi týmito dvoma hráčmi. A napokon... to chvíľu bol naozaj viacej hore-dole. Nie je to taký tlak, ako sme videli posledných možno 15-20 minút prvého polčasu, že... Ofri Arad. Zľava sa rozbehol Mata, pri ňom Blackman, to bol faul. Strelec výborne, ale už je tam obklúčení troch stran. Aradová dlhá lopta. Prvýkrát je pri Zariová prihrávka, s ktorou mal Gromiko problémy. Arad. Mrínsky z pravej strany. Prejavom je taký agresívny, takže verím, že to... Nedomácich fanúšikov a Blackmanov faul. Lopta v 16. Kajratu, strelec, pekne na Marčeliho. Ten sa už nedostal do zakončenia. Práci Ofriho Arada. Slovan nezískal loptu. Zaria ju šikovne vyviezol, Satpájev, ale opäť rýchly návrat Ligy majstrov. Aradov pás. Tapalo. Hraje mužstvo Kajratu. Mrínsky na pravej strane, pokrývaný